Ty, kokso, to budete prebíhať. Máš tu mám lepšie kamerovanie. Výborné, zatleskajte detičky. Budete vás Výborné, výborné. A dobiete lásku. Zaspievajte. Pekné, pekné. Dobre vám. No to už neviem, to povedz Mikulášovi. Aha, táto malá. No, povedz mi básničku. Aj ty vieš? No, povedz mi Povedz básničku. Mikulášovi. Nevieš nič? Neboj sa, čerta nesie, pokiaľ si poslúchala. Poslúchala si? Áno? Barborka, poslúchala si? Barbúrka sa volá. Barborka, áno. Dobre, dievčatko, šikovné. No, Barbórka, to Decka, zaspievaj. choval doma. Ale hejte, a ty neposlúchali, Aj, počkaj, tam je klimačko, áno. Potom. Musí záhrať. Aha. Ten sa asi bojí, ten sa bojí. No bojí sa, Ale lebo asi že- doma asi Ale- neposlúcha. Áno, ale poslúcha. Ale budeš, pravda. No, bude poslúchať, že neveru. Neveru, neposlúchať. Natálka, áno. To sa ti páči. Tá sa aj vyparadila k monitete. Ale pekná aj počkaj. Áno. Pečko. Tu je Pečko. Áno, Čičičík. A Kačko. Dobre. A pekne poďakovať, lebo ináč nedostaneme nič. Viktorko. Viktor, kde je? Á, tu je, nech sa ti páči. Poslúcháš? No, poslúcháš? Sárka. Sárka. Výborné, nech sa ti páči. Toto je milé dievča, strašne veselé, oni sú poslúchajú. Ona poslúcha, všetci sú veľmi. No. Noemka. Noem, áno, to je tá. Ja idem s tebou, poď. Ja idem s tebou, neboj sa, ja ťa nedám. Neboj sa, ja ťa nedám. Ideme sa robiť. Poď preč, Čertiško. Ona poslúcha. Neboj sa. Poslúchaj maminu? No ja sa jej opýtam, či poslúchaš, dobre? Lebo Mikuláš vie všetko. Dobre. Ak by si neposlúchala, tak mohol toho čerta aj poslúchať na nebol. Lukáško. Sorry. B. Blažko. Ahoj. Nech sa ti páči. Maťko. No, teraz Maťko ide. Teraz
Gratululácie, Martin, nech sa ti páči. Poslúchaš? Dobre. To už máme predškoláka, Mikuláš. Áno? Tak už musí poslúchať. Dianka. Dianka, kde je? No vidíš to. Áno? Dobre. A to je šikovná dievka, že, Mikuláš? Aby si ešte jeden zaslúžila. Keď pomáha. Lilka. Kde je Lilka? Lilka. Dora. Zabaďková. Zabačková. Aha, tu je. Poď moja, poď. Poslúchaš? Dobre, teda. Ahoj. Vidíš, ona ťa chce vystiskať, Mikuláš. Ahoj. A čerka, že vystiska, ja ho Deti! Keď budete poslúchať, takto si spravíte, keď pôjdeme prečítať si takto, to pošúchajte, vám príde ešte šťastie. Odčertáme šťastie prináša. Lukáško! Ja ťa zošúcháš. Lukáško! Lukáško, poď so mnou, poď, neboj sa. Á, tu je, áno. Za Mikulášom. Čer, poď preč, Čertiško, jeden. Lukáško je žlátik do brúšky kláč. Ďakujem. Pekne poďakujem. Laurinka! Dora, Laurinka! máme dve. Až dve sú tu, áno. Ideš so mnou? Neboj sa, ja ťa nedám žertovi. Preč, eš. Poslúchať. Ideš takto zabránim, aby ťa Budeš nezobral. poslúchať. Tak, tu. Aj papa lepšie bude ona, že? Áno. Vertičko, ty neopováš. Nelka! Nie je Nelka. Kde je Nelka? Musím vás chrániť. Poslúchaj rodičov? Áno, dobre. Hanka! Koková. Kokola! Poslúchaj, musí dobrá, že? Sonička! Sonka! Henta, Elka. Tá Venka Sonička. Nie. Sonička. Nie mala Sonička. Neboj sa, ja poď, moja neboj, dáme. Ty, choď preč. Áno. No jaká si ty? Neboj sa, zober si vám. Neboj sa, ako bude? Viktória! Áno? No opýta sa aj tatina. Si pomáha, áno? Dobre. To už je predškoláčka šikovná, to už musí ona také veci vedieť. Že? No. Ani sa už nebojí, keď bude. Laura! Laurinka naša! Poslúchaj rodičov. A budeš poslúchať? Nech sa ti páči. Čertisko, preč. Ja ma všetky pozdravím, nebojte sa. Aj v boxu dám. Kuko, ideš? A pani učiteľka poslúcha? Poslúchame? Rodičov. Áno? A budeš poslúchať? Dobre, nech sa ti páči. Je? A ja mám rada teplo, ja prídem na návštevu, Čertisko. Dobre. Sofíka! Áno, no daj. Tam je dobre u vás. Poslúchaj rodičov. Ja prídem. Lilka! A to naša počka. To je isto Kiačiková, ja som to asi vedel, že? No to odkiaľ vieš, Mikuláš, ty všetky deti na svete poznáš, Áno, že? ja som bol u nich doma, som prešiel cez komín
A tatínko mi prezradil na teba, že ty si ozaj šikovná, že Ja pomáhaš. som na to dívala Pepu. Áno? No. Sa s mojou maminou na Mikuláša narodila. Áno? Ty si ma niesol do kresla. Áno, áno, ona je 6. decembra, ty si ju doniesol mame do porodnice. Áno, už si No, pamätám. Áno. mama taký veľký dáček dostala, takto si ho kolísala v nemocnici. Áno. Áno, dáček pre máme. Ja nám doniesie tieto veci. Matiasko! Matiasko! Neboj sa, ja idem s tebou. Všetko, chodte si. Dáme mu na benžo, neboj sa. Neboj sa, na benžo mu dáme. Aha, vidíš, ja sa ma bojím. Sa bojíš, že si dostal na benžo. Ale ja viem, že... Neboj sa, neboj. Vieš, poslúchaj rodičov. A to slúcha. Aj budeš? Pobáči. Barborka! A toto je tiež Juraj Piačíková, som počul, tiež som bol... Vidíš, čo on A Makarová to je dokonca. podpora. Makarová dokonca, Ja áno. som Čička Makarová. Dobre, a ty si? Ja sa Makarová. A ešte tu mám jeden balíček, to som osobne, špeciálny balíček, ktorý, že vraj musím pochváliť, že vraj je najposlušnejšia do škôlky. Áno, a volá sa Hanka. No to je šikovná predškola. Že vraj si bola najposlušnejšia, tak osobne takto som si to myslel. Vidíš to vo svojom balíku. Ty to máš až do severného polu. Ja odpadne. Detičky, a teraz si ideme pozrieť, čo ste vy mne teraz vypríklili. Pre Mikuláška. Kto toto kreslil? Aha, Páčko. Paťko. Paťko je dobrý maliar. on Áno, je krásne, krásne. Pekne. No, máme šikovné deti, sme mysleli na teba. Toto mi Moje nohami dokreslil. máš. Hanka. Hanka, pekne. Pekne nakreslila, áno, áno. Lebo keď si z toho severného polu, no tak aby si poznal aj leto trošku, a kvetinky. Ja poznám iba zimu. No, však práve. Tam mám ten kozub, viete, tam sa ohrieva na tej stoličke. Na keď niekto akurát takto si to je tak. Áno, áno. Lukáško, Pekne to je. Áno. on je ešte maličký, ale sa snaží. Lukáško, áno, pekne. Sopinka. Pekne sedí na tecli, áno. Máš tam, máš, no. To sú maličké detičky. Sonička. Krásne. Pekne ste to, no? No oni chceli, aby si mal radosť. Áno, áno. Tak sa snažili, pozri, aha, túto si. Neobra- Len aha, ja anielika si nezobral, no. No na budúce ho prinesie len chudáčik, mi ochorel, nemohol som. Anielik, decka. No. Áno. Nemohol si zobrať. Lukáško. No maličký holba, Áno, áno, najmenší. krásne, No. krásne. Ale pozri, aké farby krásne tam máš. Áno, No. áno, to vyniká. Áno. Detičky, strašne pekné celý nakreslili. Strašne pekné. Lilka. Rielka, stromček, no. Áno. Ona poslúcha, tak ste toľko darčekov veľa, vieš? Áno. Sárka, vidíš, jak veselé, to mi nepočkáš. Krásne. Pekne. Dianka. Pekne. Ja, pečkovačka naša, no. Áno. Laurinka, pekne. Taký doma by si mal krásny. Ešte musí ísť. Ešte aj do druhých školiek musia ísť. Tak? Áno. Poďakujeme A za ešte raz darčeky. teraz zaspievajte tú pesničku. Naraz poďakujeme za darčeky. A spolu
Ešte raz mi zaspievajte nejakú peknú pesničku. Co zaspievame, čo si teraz? Tak rolničky. A ideme, no. Rolničky, to mám dobre hlas. Ježiško, maličky, a ti Mikuláš. Rolničky, rolničky, na záde sneh. Ježi naše maličky, Vianoce a sneh. Pekne sa mi zaspievali. No, Černičko, aj tebe sa páčilo. Veľmi pekne, a za to jedno beriem. No si pohľad. Tak vás nebere, Čer. Ide preč. Neberie vás. Áno, pohľadkajte si. Prinese vám Kto sa nebojí, ide si pohľadkať. Kto sa nebojí, prinese vám šťastie. Aby ste mali šťastie, no, pohľadkajte si ho, tak. Poď sa pohľadkať, prinese šťastie. Si sa zlakla? Aha, ten jazyčisko, čo chuj. Vidíte, deti moje neviete. A vy sa bojíte? Deti, treba sa báť. Dobre, oj. Ideme, ja odchádzam. Čertisko, čau. Čau, Čertisko, ďakujeme, že si nám nikoho nezobral. Aj tebe, Mikuláško, ďakujeme. A na rok sa vráť. Áno, prídem o rok.